Špania Dolina je banická obec, nachádzajúca sa severne od Banskej Bystrice. Jej história siaha až do 11. a 12. storočia, kedy sa tu začala ťažba medenej rudy a striebra, vďaka čomu sa v priebehu storočí stala známou po celej Európe. Banickú minulosť obce pripomína historická budova Klopačky zo 16. storočia i jedinečný súbor starobilých zrubových banických domov zo 17. a 18. storočia. Okrem toho sa v obci nachádza i jedinečný komplex opevnený hradbami, ktorý tvorí kostol, bašta, zvonica a fara. Medzi najvýznamnejšiu z pamiatok patrí pôvodne románsky rímskokatolický kostol Premenenia Pána, vysvetený v roku 1254. Špania Dolina však nie je len miestom s bohatou banickou tradíciou, ale aj atraktívnym cieľom pre turistov, ktorí môžu objavovať miestne chodníky vedúce do okolitých hôr Nízkych Tatier a Veľkej Fatry. Obec Špania Dolina predstavuje dôležitú súčasť slovenského kultúrneho dedičstva, vďaka čomu bolo jej historické centrum v roku 1979 vyhlásené za pamiatkovú rezerváciu ľudovej architektúry.